Takže bumbac, čaute moje 231, toto je naše nové video z Minecraft a som tu s kolegom, ako sa voláš, predstav sa. Petricek! Jej, čiže on sa volá Petricek. A čekneme nahrávanie. Jej, ono to funguje. A toto bude video tak na 10 minút. Mimochodom hráme na Hypixely. Kto by tento ZUP server nepoznal, tak je v popisku. A keby ste chceli vedieť, ako to používa, ako to, že sa konektujeme obidvaja naraz, tak sme v party. Áno. Kto chce vedieť viacej, tak smola, lebo som to zabudol. Asi, dobre. Sme zase spolu, chalano. No však hráme Team Skywars! Team Skywars. Insane mod. Wow! Pačko! Nevyčor mi to. Nečoruj! Ja, ja som čorka. No ale aha, čo mám ja? No ale divaj, čo mám ja. Ale divaj, čo mám ja? No ale divaj, ja to mám. Ale ja mám lepší. Páči sa. Páči sa. Hej! Choď vpred! Takže On padol! On padol? Áno. To je deti dnes. Pačko, máš tu chodníček, keby niečo. Super. Ja som si tu nakopal, alebo aj našiel nejaké bloky na cestu. Makaj s tým chestplateom do stredu. Tu máš bloky a tu ďalšie bloky a tu ďalšie bloky. A ty mám. Čo? Chceš? Hej. Ale keby niečo, to je poison. Tak? Tak skáp. Nerobím si prču. Niekto už išiel do stredu, takže sme celkovo v prdeli. Však vravím, chod za ním. No ale ja mám iba také slabúčké veci. Nemáš. Poď. Ja to hodím po nich. Poison. Dívaj, ja už som v strede. Poď za mnou. Tam, do stredu. Poď, ideme za nimi. Aký máš enchant? No tak to tu dáme, sharpness. Koľkátku, jednotku? Áno. Super, a mne to brutálne sejká. Yes, zabil som jedného. Čo mal? Mal damage. Dáš? Tu máš. Au! Ochráňte ma! Prosím, daj mi ten dia. Tu máš. To bol ten tvoj. Toto si zoberiem. Máme diameče. Tu máš bodky. Jej, bodky. Niekto ide na návštevu. Niekto ide na nás. Ono tam horí. Poď, ideme za ním. Korne môj. Krompať. To bol môj krom. Ja mám drevený. To je lama. Pozor! No Paťo. Jau! On ma zabije! On ma nepustí! Au, nie, nechoď! Čo nechoď? On pustil lávu. Čávo! Kurňa. Jesse. On ťa zabil? Som len mŕtvý, hej, a neviem prečo som ho zastavil na nahrávaní. A dáme. A mimochodom mám gamepad. Ale nehrám to na ňom, mohli by sme si to predstaviť. No dobre, no poď, ja som už dochol.
No ja už som dal leave dávno, lenže môj fantastický počítač Ty si na ako si lobby? na žiadnom. A hneď ti poviem, Peťko. Dobre. Mimochodom, Peťko nemá gamepad na tom poslednom. Môžeme sa pozrieť, či to tu nie je niekde, že gameplay, torch, invent mouse. Kde si? Nie, Na akom lobby? nepoviem. Button, tak. No povedz na akom, ja som na lobby 20D. My sme... Na akom si lobby, povedz. Ja idem na lobby. Na akom si lobby? Čo ja viem? Sa kúkne. Som na lobby. Však som ti varavil na tom poslednom. 43. Kurňa, na mne funguje ovládač. Hej, nefunguje. No nič. A ja mám partia, klikáme jak šalený. Aký druhý. Všetkom, jo, sme tam. Ja chodám, dúfam, že to nebude preblikovať, lebo hej, tak neviem čo. Lockheed, som s Peťkom v týmečku, teda mám aspoň tak pocit, áno, sme zase na tej istej mapke. We are the best, we are the best. Táto mapa je... Iná. Máš luk? Áno. Aký? Power 3. Poď sem. Tu máš sipy. Šipy za tebou. Koľko? 20. 20. Dobre. Stačí, Paťko, a ty stávaj, áno, ja ťa kryjem. Rýchlo, lebo už niekto stáva sa na stred. Jau! Jau! Paťo! Pomoc! Poď sem dole! Ak ma zastrelia, tak je to čisto tvoja vina. Nerobte! Au, fuck. Dobre, poď. Klima. Tam je Fludia. Nie, nechoď tam. Sa zabije. To čo bolo? To je nejaký skill, ty si umrel. No. Tak ja ťa pomstím s mojou sekerou. Ja sa tak nenápadne priblížim. Poď, nevidí ťa. A to je lama. Sice má damage, au. A ja uhorím a spadol som. Dobre, no tak, return to lobby. Return to lobby. Return to lobby. Return to lobby. Na konci lobby. Symbolicky pošťukáme ovládačom. Som na lobby 8. A ty? Ja som na lobby 19 a nehodlám tu odchádzať, aby to bolo zaujímavejšie. 19. Som tam. Super. Klikáme jak šalený. Klikáme. Jo, sme tam. Ak by ste chceli vedieť, čo mám za gamepad, klikám v pozadí, je to gamepad Hama
Rage S. Za 9 euro. Tak. Česká. Máš nejaký meč? Nie. Ale mám vajca. Sorry. A ja mám pre teba prekvapenie. Okay. Jej, Peťko nám dal helmu. Mimochodom jeho channel bude v popisku, ak sa toto video dá vydať. Mimochodom, čo ste videli, to video tak to som nenatáčal. Tak dajte mu dislike. Nie, nedajte mu dislike, dajte mu like. Peter, po ňom. Kamáška. Nechoď. Dobre. Tým. Nechceš byť? Nie, tak budem zlý. Áno? Mám byť zlý? Nechce s nami tým. Ja budem zlý, chlapček môj. Ja budem zlý, ty Dark Mindster. Pozor z tvojej strany. Ja si spravím aspoň drevený meč, keď tak. A chceš, ja ti urobím kamenný? Dávaj. Tu máš. Jeden kameň, druhý kameň. No, nerob, kamoško. Pozor, Paťo, ide ten kamoš. Tak. Ja som to vedel. Teraz... Že ja budem mať práve enchant... Taký lak! Vidíš ty, Pečka, s enchantovanou helmou? Nie. Či ty už si dal enchant lobby? Ja som už dal to lobby. Ale škoda, lebo ja mám čepičku. Dúfam, že toto... Tomuto videu dáte like. Som na lobby 42, toto bude koniec nášho videa, lenže to ešte ukončíme, lenže kým sa tu napojí Petricek. Alebo Peťo. Peťo, napoj sa 42. Kúkaj sa hore, symbolicky. Si to ty? Dozadu choď. Peter. Aňa. Choď dozadu. Tak. Toto by bolo všetko z nášho videa. Hrali sme Skywars na serveri Hypixel a bolo to Team Mod. Takže, majte sa. Čusák. A nepíšte, že kopírujem Hoggyho. Tak vám originálny pozdrav. BAM! Alebo BUM!